left me broke. No čus, vítajte u tohoto videa. Ja som editor tohoto kanála a som to len na to, aby som vám urobil intro na toto video. Ako minulé, toto bude ďalší diel zo Skies Exchange. Takže dúfam, že si toto video užijete a poďme. A už idú všetci. Poďme chlapci, ideme, makáme. Čo to je? Bum. Easy. A dobre, není tu ani compressed. No, tých XPček, čo teraz vyšlo. Malého kidíka. A máme tu ďalšiu várku a to je menšia várka, jak bola predošlá, lebo tá predošlá bola z 2 várok. Ešte tam dám toto. Aj tu je tých XPčok tiež hodne. Ale spory tu nie sú. Čo? Kaktus? Ideme si zasadiť kaktus? Akože to je zelené farbivo. Alebo viete čo? Zasadím proste kaktus a potom ten kaktus zničím. A zničím. A mám kaktusy. Čus, tu je znova editor. Ak ste to dopozerali až sem, tak asi si užívate video. Tak vás poprosím, aby ste podporili náš kanál odberom, možno aj lajkom a môžete dať aj komentár, jak môžeme ten náš kanál zlepšiť. Ďakujem. Počkaj, koľko má kaktus? 8 EMC. Lebo ma napadlo, že možno aj farma na kaktusy by sa dala spraviť, že aj z toho by sa dalo získavať EMC. Popravde všetko, čo má EMC a dá sa to znásobovať, je užitočné. Ide sa pracovať na stavbe ďalšej farmy, ktorá bude na kaktusy. Skočíme do vodu. Potom, čo to dostávam, navýšim okraje a dám tam vodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hej. 9 hoprov. Bucket s vodou si zoberiem. Tak. Navýšime okraje. Potiaľto. Tak, teraz sem položím tú vodu. Dojde akurát. Takže takto. Teraz by malo ísť všetko sem. Ale ja to tu ešte takto zablokujem. Predsa len. Sem dám tie hopry. A všetko musí byť napojené na ten prvý hopper, ktorý bude napojený na tú čestku, ktorá bude tunak. A je to. Teraz ešte zničíme tieto. Teraz to treba spraviť nejak, aby ten piesok nebránil tomu prúdu vody. Keď to sem takto dám a už to nejde do tohto hopra. Ono to musí ísť do toho hopra. A to je ten problém, ktorý neviem, jak vyrieším. Neboj sa Xtort. Na nedostatok tvojich mozgových buniek som to našťastie ja. Tento problém má aj jednoduché riešenie. Stačí dať levitujúci blok nad tú vodu, napríklad hlinu alebo niečo, potom na to dať piesok a na to kaktus a volá. Môže tiecť voda. Ale určite toto riešenie niekedy zistíš. Až taký hlúpy nejsi, však? Ide tu spraviť nejaký item, cez ktorý prechádza voda. Dá sa na to položiť piesok? Čo? Na čo ti to bude? Veď proste daj to, čo som ti ukázal. Použij svoj mozog. Počkať. Čo robíš? Prečo bereš trapdory? Čo to robíš? Položím to sem takto. Sem. Zničím tieto. A položím na to piesok, tak je až hore ten piesok. Počkaj. Takže tebe z jakého dôvodu vadí, že to je hore? Prečo? Je to spálne takisto. Prečo ti to vadí? Potrebujem, aby tento trapdoor bol na hranici bloku, no. Buď to bude, že proste takto, alebo viem, jak to spravím.
No, docela sa bojím, jak to spravíš. No, aj s tým pieskom je to v pohode, veď aj keď tá voda není na tom hopri, tak aj tak ten item tam vojde, lebo tá voda ho tam potlačí. Sakra. Spravím to, jak som to pôvodne chcel, ale budú na hornej hranici, alebo teda na dolnej hranici bloku. Čo? Takto, Ale veď to si už skúšal. tak ich dám takto A nechcel si to. celom. Čo robíš? Ty to dáš po celom? Čo do pekla robíš? Potom tie stredné zničím. Sa treba trafiť na tento blok. Oh wow, no shit. Všetci vieme, A jak sa spravím bridžuje. to tak. Chod, postav sa naspäť. Prečo nejdeš naspäť na bloky? Veď sú rovno vedľa teba. Prečo ideš do vody? Postav to na tých blokov. Ten prúd mi teraz popravde vadí aj celkom. Tak sa postav na bloky. A máme problém. Tak. Problém som opravil. Oprav si svoj mozog. Teraz Namiesto toho, aby sa postavil na tie bloky, ktoré má veľa seba, tak aj tak zostaje vo vode. Pre koho to editujem? Veď on mi neplatí. Veď ani nemáš čoho, ale... Sakra! Použij mozog! Použij mozog! Dobre. Nesmiem sa mentálne zhrutiť. Ešte kúsok prežijem. Dobre. postavím tu proste takto oni. OK, to je asi jednoduchšie, než sa postaviť na bloky, ktoré sú veľa teba. Toto je asi tá istá logika, ktorú známi ľudia používajú, keď sa rozhodnú, že sa budú dotýkať deť. A vidím, že toto už nemelie. Zoberieme ďalšie 4 siete. Hop, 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 hop. Akože chudák editor pod tomto videu. Akože už natáčame hodinu 23. Tak toto bude asi až na 3 diely. Vieš čo? To mi až tak nevadí už. Lebo teraz som zistil, aké to je prežívať si reálne utrpenie. A ja tu už dám iba tie piesky a asi bude koniec tohto dielu, lebo Bože, vďaka. už asi nejdem mučiť editora. Ďakujem. To si vážne robil, to si vážne... No, to ešte bude zábava. Dobre, vieš čo? Takto by tie piesky boli, keby si tam proste dal blok. Toto je dokonca možno aj horšie. Lebo to sa môže zaseknúť na tom trapdoore. Počkaj, práve sa som uvedomil. Jak táto farma bude vôbec fungovať? Jak to vôbec funguje? Takže teraz zničím tie nepotrebné. Ja to vo skrini asi dokončím. Táto celá farma je nepotrebná. Hej, 90% tých kaktus blokov sa zasekne na tých blokoch. Alebo na tých trapdooroch. Alebo všade. Toto je asi najnefunkčnejšia, najhoršie postavená kaktus farma, ktorá kedy existovala. Tu máš Guinness rekord. Gratulujem. Hej, odpúšťam ti tvoj nudný hlas, lebo toto video si natáčal ešte predtým, než si mal dobrý mikrofón, takže to ti odpúšťam. Ale neodpúšťam ti tvoje malé množstvo mozgových buniek. To je jedno. Aj tak už robí intro. Takže moje utrpenie je konečne u konca. No, takže tak, no. Ja sa s vami lúčim a u ďalšieho dielu z tejto série asi najbližšie. Čaute. A ešte objaví lenivé, urychlené auto.